tam opakovaný problém, ale stále tý problém s pánom Štefanom, ktorý by nemá dobre požiadať, čo sa ide. Prosím vás, ak ešte niekto má tak rýchlo, lebo musíme urobiť prestávku kvôli nahrávaniu. Ja by som nemal otázku, ja by som mal taký návod, čiže nestalo zatváženie tej cesty 1.65, čo sa vyprávalo z toho, čo ste povedal, ten primátor kabíny dosť nedohľadne, ak sa nepodali uspieť v Kyjevu, kontakt na opravu tej cesty, čiže nestalo zatváženie, aby mesto sa obratilo listom na ministerstvo výstavy výkonu na vládu, pretože je to dosť dôležitý čas, hlavne v tom období sú často plnovali a tieto iné cesty uzavrte a veľká časť ľudia vidí tá jedna. A myslím si, že každý deň odkladania tu vzniká riziko, čiže pohľadského nešťastia, že sa to môžem dať čo stane, alebo možno aj pohľadického, alebo takého, že by sa to čo proste osloviť vládov ministerstvo výstavby, aby začali čo riešiť. Čaká za prvú fondy, ale keď to naozaj nevidí, že to musí byť aj to odkladanie. Podľa môjho názoru, tá cesta v takom stále, že Slovenská správa cesty musí nakazovať. Oni tiež nemôžu čakať na takto. Dobre, prosím vás, môžeme odhlasovať uznesenie k tomuto bodu? Kvôli tomu, že musím vyhlásiť prestávku. Dobre, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 14/11/01 v úvodzí predložené správy o činnosti primátorky mesta Krnica za obdobie od 2.11.2010 až 4.1.2011. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti primátorky mesta Krnica za obdobie od 2.11.2010 do 14.1.2011, ktorú predložila primátorka mesta Dana Bela Zuzana Balážová. Ďakujem, budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia? 6. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo jednoduché schválené. Vyhlasujem teraz 15 minút prestávku. Veľmi pekne vás prosím, keď ste už dodržali. A napriek tomu, že vyzerá, že sme už blízko k cieľu, tak bude rôzne, ktorý vyzerá v tom programu, tak máme Rajkovej, proste vy ste povedali, že za relax
centru je zodpovedná pani Rajková a pani Žieta Pilošová, takže za marketing. Čo sa týka tržieb strediska Skalka, je máte na strane 46 v tabulke. Nákladový čas tu budeme musieť doplniť. Pokiaľ teda pani Rajková môže podať nejaké podrobnejšie informácie, podáte teraz, ak nie, tak na budúce. Prvýkrát počujem výhrady teda v tej správe, ale ak chcete mať doplnené tie príjmy, náklady, návštevnosť, nie je problém, vieme to vytiahnuť zo softvéru a na budúce zasadnutie to predložíme. Môžeme to mesačne predkladať, nie je problém. Teda štvrťročne, ak sa predkladá správa, tak by sme to kvartálu odhodnotili. Dobre, pani Rajková, ešte jednu vec, vy ste konkrétne vyjadrovať centrum, kde tiež vysielané v propagácii alebo v takým aktivitám, teda v tom spomenúte niekto, ktoré je neviem, iná je, a podobne, čo ste robili? Môžem to, ak návštevníci, kto boli, aké športové kluby, len tak jedno leto, nie je problém. Pani doktora, čo vám bolo na prezastupiteľstve prislúbené, že by sme dostali prejela, čo sa stalo týka, že by sme dostali tie kroky, ktoré vlastne mesto urobilo. Ešte vám teda rozdávať, to si ďalšie prestávať, dobre? Ešte ďalšie otázky? Nie sú? Teda nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 15/11/01 vo veci predloženej správy o činnosti Mestského úradu v Krivnici. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správy o činnosti Mestského úradu v Krivnici za 4. štvrtok 2010, ktorú predložila Zuzana Kovážová, primátorka mesta. Budeme hlasovať k tomu uzneseniu, prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto uznesením, kde si nám 6. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Prejdeme k bodu 8, rôzne. Pardon. Máme interpelácie. Preskočila sa. Takže nech sa páči. Pani poslankyňa, pani poslankyňa, na tento bod interpelácie niečo. Pani Gátorka, by som sa vedel, že prečo ste porušili uznesenie z októbra minulého roku. Jedna sa rokovací poriadok, článok 9, odstavec 5, prvá veta, podpísomne. To sa nedá asi nevyhadovať. Potom by ma zaujímalo, ako to vypadá s čističkou odpadový úvod. Prosím vás, ja sa toto musím poznať, že to si nezapamätám. Rokovací poriadok. Článok 9, odstavec 5, prvá veta. Čistička odpadových vôd, v akom stave je mesto, proste okolo tohto niečo. Áno, dobre. Potom by ma zaujímalo, aké je zabezpečený materiál, musel sa pred rekonštrukciou, aby sa nestali také veci, že ako na novej škole, že bol rozkradnutý materiál, má je to proste školy. A či sú nejak zmluvne zabezpečené zmluvy s dodávateľmi na námestie aj na toto mesto kultúrne stredisko tak, aby sme sa pri možných reklamáciách vyhli chýb, ako len napríklad na pešej zóne Dlažba, teraz na Relax centre spadnutý strop, nezakrytá strecha na škole a podobne. Proste sú zlumne nejako previazané dodávateľmi medzi mestom, buď vyššie penále, alebo proste vyššie peniaze za to, alebo niečo také podobné si predstavuje. A ešte, kto bude robiť dozor na týchto dvoch stavbách pre mesto? Ďakujem. Písomne by som to robil. Takže písomne? Áno. Všetky odpovede? Áno. Dobre, ďakujem pekne. Pani Danomálová sa predstavila. Ako je mesto na tom s odpadom z Blaškových vôd? Aha, takže celé mesto. Áno, celé mesto. Ďakujem. Aj.
povedať, koľko vás stalo doteraz financovanie príprava územného plánu? Koľko by mňa vás to stalo? Ak by sa dalo aj nejak aspoň také hrubé rysy, že za čo čo išlo, aby som mohla, je to tam nejak viacej toho, aby som to zaujímala predvázať. Nemám tam išla, ja som potom môže stať aj na lečnú finančnú. Ja som to mala pán. Ďakujem. Ja by som sa chcela opýtať pani primátorka, že prečo sa mi bola oslovená na školenie poslancov, keď som toto prejavila v rádiu. Opravujem sa, ale túto som nepostretla. Pani Mišíková mi povedala, tiež som prejavila vtedy záujem, tiež som nebola oslovená. Prepáčte, naozaj túto som nejako... Ak by sa nebola... Pán primátor sme tak stredu sa uvidíme, takže som sa spýtala na čom, lebo som o ničom nevedela, vlastne som sa od nich dozvedela. Úprimne povedané, vnímala som to tak, že staronoví poslanci sú mali skúsení a že teda nie je o čom s nimi už diskutovať a viac menej som mala na mysli mnohých poslancov. Takže ak som spravila chybu, ospravedlňujem sa. Ešte mám jednu chvíľku. Priznám sa, že som to chcela dneska uveriť, ale bola som v časovom strese a nestihla som a bola som pred tým chorá, tak som sa nemohla dospúvať v meste. Kedysi bola taká schránka na podnety občanov v PNS. Neviem, že či táto schránka ešte funguje. Ak funguje, niekto vie. Odpovie pani Zlatošová. My sme vynávali vlastne aj z toho dôvodu, že sme na zvyšenia údenie mali dávať občania aj príspevky do Kremnických novín. Ale vzhľadom na to, že celé mesiace nám tam nikto nevhodil žiadne pripomienky a ak sme tam niečo našli, tak len to, čo tam vôbec nepatrí, tak sme spolu sa túto schránku odstránili a vlastne, ak majú ľudia nejaké podnety, či už čo sa týka úradu alebo Kremnických novín, majú možnosť to dať do povesti vole úradu do schránky. Takže z tohto dôvodu tá schránka spolu sa bola odstránená. Viem, že mali výhrady voči tomu, teda neviem, či je to pravda, že táto schránka nebola uzatvorená a že teda mohol tam tie pripomienky pozerať kdokoľvek. Ale ja by som chcela navrhnúť, aby takáto schránka bola zriadená s tým, že by bola zatvorená, že by sa otvárala na našom pracovnom stretnutí poslancov, kde podnety občanov by sa rozdelili po jednotlivých komisií, aby sme na to občanom dali buď cez Kremnické noviny, alebo teda cez stretnutie s občanmi, ale o tomto by bolo dobre, keby sme ich informovali. Mnohí hovoria, že ten priestor v PNS im vyhovuje, lebo je v mieste, kde sa najviac občanov stretáva. Čiže toto je môj podnet na zlepšenie tej komunikácie a bola by som za to aj by s tým ostatní súhlasili, aby sa takýto priestor občanov znovu poskytol. Ja myslím, že nejaký vážny problém s tým nebude. Musí byť uzavretá schránka, hej? Uzamknutá. Áno, mali s tým problém, že vlastne tam keď hodili akože anonimný ten podnet, tak vlastne tí zamestnanci, ktorí tam pracujú, si to mohli pozrieť, no tak to im vadilo. Už tak pokiaľ bol anonimný, tak to asi nevadili to, ale bola. Ale to tam hodila,